Počúvate iné z komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Ako ovplyvniť dopyt v zdravotníctve? Komentár pre zdravotnícke noviny od mikrofónu vás zdraví Martin Vlachinsky. Keď príde reč na dostupnosť zdravotníckých služieb, takmer výhradne sa bavíme o počte, respektíve skôr nedostatku zdravotníkov. Teda rečou ekonomov o ponuke. Strany dopytu sa dotýkame zriedka. Má to svoje dôvody. Zniženie dopytu znie ako odrádzanie od zdravotnej starostlivosti. No existuje aj reálne nadspotrebovaná zdravotná starostlivosť. Napríklad vyšetrenia pre dobrý pocit, obchádzanie čakania cez urgenty, či čierne pasažierstvo v záchrankách, nahrádzanie sociálnej starostlivosti nemocničným pobytom, ale aj chybajúca emancipácia a sebavedomie pacientov na zvládnutie triviálnych problémov bez osobnej návštevy lekára. Na Slovensku sú ešte v pamäti poplatky za návštevu lekára z roku 2003. V reakcii na ne návštevy u všeobecných lekárov poklesli v druhom pol roku 2003 o 10 Návštevy u lekárskej služby prvej pomoci poklesli o 13 Pokles návštev pri lekároch, špecialistoch a v nemocniciach bol vtedy oveľa menší, len asi o 2 Meta štúdia poplatkov z roku 2013 analyzovala 47 štúdií z vyspelých štátov z roku 1990 až 2011. Podľa jej záveru väčšina štúdí zistila, že poplatky znižujú spotrebu liekov, znižujú návštevy všeobecných lekárov a znižujú aj návštevy špecialistov, no neznižujú hospitalizácie. Väčšia redukcia spotreby prišla však na strane nízkopríjmových skupín. Zavedenie plošných poplatkov je teda záručenou cestou k zniženiu dopytu v ambulantnej sfére. Ich sofistikovanejšia verzia by však mala obsahovať nástroje ako ročné stropy či výnimky pre určité skupiny obyvateľstva. Skúsenosti z iných krajín, napríklad Holandska či Švajčiarska, ukazujú, že systém poplatkov je možné vylepšiť napríklad diferencovaním poistných produktov, v ktorých si poistenci volia menšiu či väčšiu spoluúčasť. Poplatky sú nástroj finančný. Druhý spôsob obmedzenia dopytu je v podobe vytvárania rôznych formálnych a neformálnych časových a administratívnych bariér. Pomerne jednoduchým, ale funkčným nástrojom na ovplyvnenie dopytu môže byť povinné absolvovanie telefonického rozhovoru, prípadne použitie ďalších komunikačných prostriedkov ako e-mail, aplikácie a podobne, pred samotnou návštevou lekára bez poplatku. Aspoň v prípade niektorých životných situácií, samozrejme s príslušnými výnimkami. Tu je značný priestor využiť zdravotnícke kolcentrá na úrovni poisťovní či iných väčších celkov VUC a vďaka úsporám z rozsahu znížiť zaťaženie zdravotníkov. Typickým existujúcim formálnym príkladom bariéry na Slovensku sú výmenné lístky na návštevu špecialistu, neformálnym príkladom sú neexistujúce objednávacie systémy a poradovníky. Mnohé bariéry sú hybridné. Hlavným dôvodom ich existencie je dodržanie správneho medicínskeho postupu a bezpečnosť pacienta, ale... Bonusom v úvodzovkách je aj zníženie dopytu. Najlepším príkladom sú indikačné a preskripčné obmedzenia. V blízkej budúcnosti sa tak budú množiť prípady, keď síce formálne budú dostupné hradené moderné lieky, ale pacienti budú čakať dlhé mesiace, kým sa dostanú k špecialistovi, ktorý im ich predpíše. Je preto najviné si myslieť, že ak nebudú bariéry formálne, napríklad v podobe poplatkov, tak bariéry v dostupnosti zdravotnej starostlivosti nebudú existovať. Budú, ale pohľadajú si vlastné cestičky. Na rozdiel od poplatkov, čakacie doby znižujú dopyt plošne, neumožňujú ponechať rozhodovanie na pacientovi, ak má moja potreba vysokú naliehavosť, môžem zaplatiť poplatok, ale nemôžem obísť čakaciu listinu. A zároveň vytvárajú neistotu ohľadom reálnej dostupnosti služby. Ich použitie by malo byť sofistikovanejšie, napríklad vo forme alternatív výmeného lístka a poplatku, či transparentných čakacích lehôd a zoznamov. To kľúčové na záver. Hľadanie efektívneho nastavenia systému je evolučný proces. Existuje množstvo nástrojov, ako ovplyvniť správanie účastníkov systému, niektoré sme popísali vyššie. Nepoznáme ich ideálny koktejl, nedá sa vyčítať z kníh ani okopírovať zo zahraničia. Treba skúsiť, zbierať spätnú väzbu a nástroje podľa toho upravovať.